Poštová banka je na trhu 25 rokov. Právom bola vždy označovaná za starú dámu bankového trhu. Keď sme pred 2 rokmi prišli do banky, dali sme si za cieľ banku zmodernizovať. Vedeli sme, že to nebude iba o zmene loga, alebo je to o zmene stratégie, o zmene produktov. A čím viacej sme sa týmto projektom zaoberali, tým viac sme pochopili, že práve práca s ľuďmi bude to najpodstatnejšie v banke. Nielen presvedčiť ľudí, ktorí boli v banke o nutnosti zmeny, ale súčasne sa snažiť do banky prilákať iný typ zamestnancov. Snažili sme sa robiť to evolučne, snažili sme sa robiť to revolučne. Ako tento proces prebiehal, o tom vám chceme porozprávať. Nové smerovanie banky, ako aj samotná stratégia, znamená viac pracovať s ľuďmi, naladiť ich na samotnú zmenu, pracovať s postojmi, emóciami, tak aby sa naši ľudia cítili u nás dobre a boli v konečnom dôsledku spokojní. Zmena pre nás aj z hľadiska ľudských zdrojov znamená možnosť prinášať nové projekty. Veľa z tých aktivít, ktoré sme realizovali, sme si priniesli interne a zastrešili spolu s celým tímom. Samozrejme, samotná realizácia predpokladá aj podporu vo vedení, ktorú máme a spolu s generálnym riaditeľom vždy diskutujeme už samotné idei, myšlienky, ako nám to celé zapadá do celkovej stratégie banky. Stále uvažujeme, ako ďalej. Stále sa pozeráme po nových trendoch na trhu, ako pracovať s ľuďmi, ako do banky prilákať motivovaných a šikovných ľudí. A o tom budeme hovoriť na trend konferencii.